Phantasmal Flames Mega Evolution. Dobre, čo tu máme? Takýto komiksík. No dobre. Tak to otvoríme. Tak to nejak to vyzerá. Hej. Máme tu 9 krásnych pekov. Všetky sú Phantasmal Flames. Potom tu máme nejaká promokartička. Promokartička je iba jedna, nie vo všetkých setoch. Prosím? Že promokartička, tak to je tá istá všade, nie? Že nemáš to ako v tom Mega Evolutione, že Alakazam alebo druhý. Práve že, tuším, že tých promokartičiek teda mal by si mať rôzne. Máš to pozrieť z Pokédata, ale tuším, že promokartičky z týchto boxov máš rôzne. Čo máš iné, čo máš tie blisters, teda tie... Každopádne toto je celkom pekná kartička. Hej. A takéto naložené obaly s Charizardom. Ďalej, čo tu máme, sú tieto Energy. Let's go. Ináč ozaj ty si vedel, že celý set má 179 kariet iba. To bolo málo, takže to bude ešte menej sa ten Charizard. Keď si zoberieš Mega Evolution klasicky mal 254 a keď si pozrieš napríklad, že to minulé otvárali to Prismatic, tak Prismatic má 447 totál. No dobre. Som nerátal bez promokartiček. Prvá karta, nejaký Swinup, to je nič. OK. Toto neviem čo je. Empoleon, to je tiež starý Pokémon. 36 centov. Super. Energy, to je nič. Basic. Nič. Dobre, prvý pack nič, iba ten Empoleon EX-kový. A hlavne ja som zobral tie 3 zozadu a dal som si ich dopredu a tu na to netreba robiť, očividne. Dobre, pack number 2. Nič. Je to EX-kový Heracross. 46 centov. Super, 46 centov. Mohol by si odbalávať ináč kopla, že celý pack aj s tými základmi, takže na ten ring, kde by si to zameral. Ale to neviem, to by som takto celý čas musel byť, vieš. No. Budem tak? No dobre. No. Kľudne tak buď a ja ti budem hovoriť, či tam niečo vidím ligotavého. Dobre. Prvá karta, nič. Som mal evolve na toho Empoleona, tuším. Nič. OK, to je nejaká reverska, druhá reverska a je, nič. Ďalší pack. Tak. Dobre, máš full evolution. Tak. Nič. Reverska nejaká, nič. Fú, zatiaľ celkom smutné, tieto Phantasmal Flames. Nebudem nič hovoriť. Zatiaľ tečieme. Nič. OK. Kamarát, koľko ešte mám? Myslel, že tam máš jedno? Kámo, myslel som, že ešte jednu. Dobre, už mám len 4, už som za polovicou. Nevadí. Aspoň kvôli tým obalom sa to oplatí. Keď už.
Nič. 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 No pome, Nič. Fularcik nejaký. To by bolo skvelé. Jaj. Fú, začína ma boleť v peňaženke. Nič. Bám. Oh. Pome, pomaly. Charizard. Potom. Ale to je ten, to To je je ten, za 3 eurá, to je ten lacný, no. Ten za 3 eurá. Počkaj. Áno, 3,60. A dobre, aspoň máš Charizarda. Hej, vyzerá fajn. Dobre, Môžeš povedať, že... môžem povedať, že som otvoril Charizarda. A tam sú, tam sú traja, nie? A tam sú traja a toto je ten najlacnejší. Preto. 4, počkaj. 4. Raz, dva, tri... 4, no. Vrátane toho goldového. Dobre. No. Predposledný pack. Dobre. Fú. Nech si otvoríš. Nič. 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 Nie. Pomaly. Wooper nejaký. Wooper, taký... Počkaj, ukáž mi tú kartu. Dobre, 3 eurá. Pekná. A veľmi pekná kartička. Super. Tak nič. To je ten, počkaj, to je ten Paldian Wooper? Hej. Paldian Wooper? OK. To je všetko, to bolo posledné. To je všetko? Čím si to dá? Kámo, Reshiram. Dobre, to je všetko, kámo, tieto Phantasmal Flames, tak to som na to nemal šťastie, že vôbec nikdy. Takže jediné 3 dropy, ktoré aj sú dosť lacné, tak boli tieto 3. Pozerám, že tam máš takú... Dobre, nekupujte Phantasmal Flames nikto, nikdy.